Najnovšia emisia Dobrý večer Vojvodino, ktorú emitujeme na štvrtok 1. novembra u celosti bude pošvecená vyberánkom za nové zvolanie nacionálneho sovitu Rusnácoch. U tej emisii nositeľe 7 listinov, ktorý prehlašela Republičná vyberanková komisia, predstavia osoby, ktorí sa nachádza na tých listinoch i vyniašu hlavní akcenty u svojich programoch, odnosno aktivnostoch, jaký majú namíru zaprovádzať, keď budú vybraní do nového sostavu našeho nacionálneho sovitu. Speciálne vydanie emisii Dobrý večer Vojvodino pošvecené vyberánkom na štvrtok na 20 hodín.